Zabudnite na bežné rady, ktoré ste už počuli 1000-krát. Zober si dosť vody, skontroluj si počasie. Začni skoro ráno. Zober si prší plášť. Dnes sa budeme rozprávať o niekoľkých menej bežných turistických typoch, ktoré vám pomôžu spraviť z vašej ďalšej túry tú najlepšiu. Pozrieme sa na 10 nezvyčajných turistických typov, o ktorých sa podľa mňa až tak často nehovorí a ktoré ti môžu pomôcť zmeniť tvoje ďalšie outdoorové dobrodružstvo. Na konci vás čaká aj bonusový tip, ktorý podľa mňa trochu polarizuje turistickú spoločnosť. Niekto to miluje, niekto to nechápe a niekto si povie, prečo to vôbec existuje. To znie zaujímavo. Neotravuj, vypadni. Ak si na kanáli nový, daj like, daj odber, aby si zistil, ako chodiť múdrejšie a nie ťažšie. Prvý tip, krátke prestávky. Veľa ľudí robí chybu, že ide hodinu alebo dve, potom si sadne, vyťahne pol batohu, dá si chleba, čaj, nejaké fotky, debatu o živote a z 5-minútovej pauzy je zrazu polhodinová prestávka. Ten strávený čas by nebol až taký problém, ale problém je, že telo vychladne, svaly stuhnú a rozbehnúť sa znovu je potom ako štartovať starú Feliciu v januári. Lepšie funguje si robiť kratšie, ale častejšie prestávky. Napríklad na minútu, dve zastaviť, napiť sa, dať si niečo pod zub. Najlepšie banán, aký som kedy dnes jedol. Urobiť fotku, upraviť batoh a ísť ďalej. Dlhšia pauza na obed je úplne v pohode, ale aj tam by som to nepreháňal. Hlavne ak je chladno, daj si bundu, aby si nevychladol, najeď sa a pokračuj. Turistika nie je pretek, ale zároveň nechceš každú pauzu preháňať. Druhý tip znie trošku filozofický, ale je veľmi praktický. Choď na výlet tam, kde ťa srdce ťahá. Nie každý musí ísť na najpopulárnejší vrchol len preto, že ho má každý druhý človek na Instagrame. Niekto miluje vysoké hory, niekto lesy, niekto vodopády, niekto staré zrúcaniny. Niekto pokojné chodníky bez ľudí. A to je úplne v poriadku. Keď ideš na miesto, kde ťa to fakt láka, máš úplne inú motiváciu, aj keď príde únava, blato, dážď alebo kopec, ktorý vyzerá, že ho navrhol človek bez emócií, stále vieš, prečo tam ideš. Vyberaj si výlety podľa toho, čo ťa baví, nie podľa toho, čo vyzerá najlepšie na sociálnych sieťach. Lebo najlepší výlet nie je vždy ten najťažší, najlepší výlet je ten, pri ktorom si večer povieš, toto stálo za to a super som si oddychol. Tretí tip, kontroluj popruhy. Batoh nie je vec, ktorú si ráno hodíš na chrbát a celý deň sa ho už nechytáš. Počas schôdze sa popruhy povolujú, batoh si sadne inak, mení sa záťaž, mení sa tvoje telo, potíš sa, obliekaš sa, vyzliekaš sa, preto si to pravidelne kontroluj. Bedrový pás, ramenné popruhy, hrudný popruh, bočné popruhy. A ak máš väčší batoh, tak aj doťahovacie popruhy nad ramenami. Najväčšia chyba je nosiť celý deň váhu na ramenách. Bedrový pás má niesť veľkú časť záťaže. Ramená nemajú preto trpieť. Keď cítiš, že ťa niečo tlačí, ťahá, bolí, nerob hrdinu, zastav, uprav batoh a pokračuj. Niekedy 20 sekúnd nastavovania ušetrí večer hodiny bolesti, aj keď to v ten moment práve tak nevyzerá. Štvrtý a ďalší tip je jednoduchý a veľa ľudí ho podcení. Neber si na túru zbytočnosti. Teraz nemyslím veci, ktoré sú dôležité. Lekárnička, voda, jedlo, nepremokavá bunda, čelovka alebo powerbanka majú v batohu svoje miesto. Problém sú veci, ktoré si balíme len preto, že čo ak si budem chcieť čítať knihu? Čo ak budem potrebovať tretí nôž? Čo ak budem mať chuť na kotlíkový guláš? A zrazu ideš na jednodňovú túru s batohom, ktorý vyzerá, že sa sťahuješ na nejakú chatu. Pri balení si vždy polož jednoduchú otázku. Naozaj to použijem, alebo si to len beriem pre dobrý pocit? Lebo každá zbytočnosť na začiatku vyzerá nevinne a skoro nič neváži. Ale po 2 hodinách do kopca sa aj malá vec začne tváriť ako tehla. Keď máš tých malých vecí 10, tak už ti to asi dojde, že nie všetko má zmysel pchať do toho batohu. Ja to napríklad robím takto. Zoberiem si veci, ktoré potrebujem, potom ďalej podľa počasia. Ak vyzerá, že bude pršať, zoberiem si nepremokavú bundu, ak nie, nechám doma. Zároveň, ak plánujem ísť na nejaký vrchol a viem, že tam asi bude fúkať, tak si tam zoberiem tiež nejakú ľahšiu neprefúkavú bundu, aby som tam neprechladol a neprefúkol ma. Ďalej tam je dĺžka trasy, podľa ktorej zistím, koľko jedla, vody budem potrebovať. Väčšinou všetko pod 5 km si neberiem nič. Len mobil, pretože ja to celé prefrčím, idem hore, potom idem rovno dole, žiadne kochanie sa. A na toto konkrétne moja obľúbená pyramída v Nitre, kde poznám každý strom a každý kameň. Samozrejme, keby idem niekde, kde to nepoznám, určite si beriem so sebou jedlo aj vodu, aj keby to má byť len 5 km. Takže toto si zapamätaj. Pointa je, neber si celú výbavu, čo máš, len preto, že máš v batohu ešte miesto. Aby som to zhrnul do jednej vety, takej filozofickej, v batohu má byť výbava, ktorú použiješ, nie závažie.
5. tip, 15 minút obliekanie. Vysvetlím. Keď vyrážaš ráno, je zima. Chápeš zatiaľ, hej? Prirodzené je si oblieť všetko, čo máš. Termo, flíska, bunda, čiapka, rukavice a možno nejakú deku. Lenže po 15 minútach chôdze do kopca zistíš, že sa varíš ako párky v hrnci. Takže obliekaj sa podľa toho, ako ti bude o 15 minút, nie ako ti je teraz. Toto hlavne platí pri skorých ranných turistikách, kde ráno je 10 stupňov a o hodinu je 25. Keď vyjdeš von, je v poriadku cítiť mierny chlad. Telo sa rýchlo zohreje, keď pôjdeš do kopca. Ak sa oblečieš príliš, začneš sa potiť. V chladnom počasí je pod problém, lebo keď zastavíš, veľmi rýchlo vychladneš. Takže vrstvy rozumne. Pri pohybe radšej menej, pri prestávke okamžite prihodiť bundu, ak je chladnejšie alebo fúka. Toto konkrétne je jeden z najväčších rozdielov medzi začiatočníkom a človekom, ktorý už párkrát premokol, spotil sa, prefúklo ho. Čo mi to tu leze? Príroda. Prefúklo ho a potom pochopil, že bavlnené tričko je síce pohodlné na doma, ale v kopci to môže rozhodnúť o tom, či budeš prechladnutý. Tip číslo 6. Kontroluj tempo. Veľa ľudí vyštartuje na turistiku, ako keby na vrchole rozdávali zlaté tehličky. Určite takého poznáš. Prvých 20 minút tempo ako kamzik, po chvíli stíchnú a pýtajú sa: Už tam budem! Ne! Už tam budem? Ne, nebudem. Už tam budem? Ne! Na turistike je lepšie ísť pomalšie, ale konzistentne, najmä pri dlhších trasách. Ide o to, či budeš mať energiu aj o 3 hodiny. Nájdi si tempo, pri ktorom vieš normálne dýchať, rozprávať a pokračovať dlhšie ako 20 minút. Ak sa neustále zadýchávaš, pravdepodobne ideš príliš rýchlo. A toto platí aj pre skupinu. Nie každý má rovnakú kondíciu, nie každý má rovnaký batoh. Nie každý spal 8 hodín a jedol výživné raňajky. Niekto možno ráno si dal len kávu. Je to tvoja chyba alebo jeho chyba. Takže tempo treba strážiť, ale v tom zmysle, aby si sa dostal čo najďalej, niečo najrýchlejšie. Turistika má byť oddych, nie záťažový tréning. Ako ďalšie video odporúčam pozrieť, toto robí 90% ľudí zle, beh plus turistika. Tip číslo 7. Jedz skôr, ako bude neskoro. Nečakaj, kým budeš úplne bez energie. Na turistike je lepšie priebežne doplňať malé dávky energie. Keď klesá energia, klesá aj nálada. Poznáš. Maj po ruke tyčinku, orechy, sušené ovocie, čokoládu, sušené mäso alebo niečo, čo ti sedí. Ideálne tak, aby si to nemusel hľadať na dne batohu medzi náhradnými ponožkami a vecami, ktoré si zobral pre istotu. Ako ja naposledy. Ale čo mám v taške? Namiesto klobásky je kreatín, sneky, alebo by som to preložil, malé chuťovky. Maj v bedrovom vrecku, vo vrecku bundy alebo niekde, kde sa k ním dostaneš rýchlo. To je tá pointa. Dostať sa k ním rýchlo. Keď zistíš, že energia klesá, daj si niečo. Ale nie až vtedy, keď už máš hlad a cítiš únavu, vtedy už je často neskoro. A toto je obzvlášť dôležité pri dlhších túrach, v zime alebo pri stúpaní. Telo nie je perpetuum mobile. Aj keď si to niektorí ľudia myslia prvé kilometre. Ja pri dlhších túrach si dávam každú hodinu nejaký snack, aby som priebežne doplňal energiu a nečakal na to, kedy budem hladný a až potom si dám, vtedy už je fakt neskoro. Verím tomu, že niekto vydrží celý deň bez tohto priebežného jedenia, ale my, bežní smrteľníci, ktorí nežijú len z lásky, by sa mohli toto naučiť a využívať. Toto je vyčerpávajúce. Tak dlho hovoriť. 8. tip. Nerob skratky. Na mape to často vyzerá jednoducho. Tu sme, tam chcem byť, medzi tým je len kúsok. Pôjdeme rovno. Ideálne. Lenže v horách a v lese neplatí, že kratšie znamená rýchlejšie. Ak tam nie je chodník, často na to existuje dôvod. Môže tam byť strmý svah, skaly, hustý porast, potok, súkromný pozemok, nebezpečný terén alebo miesto, kde sa veľmi ľahko stratíš. Skratka sa veľmi často zmení na dlhšiu, ťažšiu a nebezpečnejšiu trasu. A navyše ničíš prírodu, vytváraš nové vyšlapané cesty a zhoršuješ terén pre ostatných v skupine. Takže drž sa značených trás, používaj mapu, plánuj dopredu a keď ti hlava povie tadiaľ toto bude určite kratšie, spomen si, že presne touto vetou začína veľa zlých turistických príbehov. 9. tip, ktorý je podľa mňa veľmi dôležitý, skupinová turistika. Už som to tu trochu načrtol v niektorých typoch, priznám sa. Toto je vec, s ktorou som mal aj ja osobne dlho problém a musel som k nej trochu dozrieť. Keď ideš sám, ideš vlastným tempom. Zastavíš, kde chceš, fotíš, kde chceš, zrýchlíš, spomalíš a riešiš len svoje tempo. Ale keď ideš v skupine, už to nie je len o tebe. Hlavne ak je s tebou niekto neskúsený, ktorý nemá až toľko toho nachodeného. Toto je pre niektorých ľudí náročné, vrátane mňa,
najmä ak sú zvyknutí ísť rýchlo alebo majú pocit, že čakanie je strata času a treba sa vedieť prekonať predsa. Jak David Goggins. Ja to celé prefrčím, idem hore, potom idem rovno dole, žiadne kochanie sa. Lenže skupina má ísť tempom najslabšieho alebo najpomalšieho člena. Nie preto, že chcem niekoho brzdiť, ale preto, že cieľ skupinovej turistiky nie je ukázať, kto má najlepšie nohy. Cieľ je prísť spolu, bezpečne a s dobrou náladou. Ak je niekto posledný, nikto na ňo nečaká a cíti sa ako prívesný vozík, pravdepodobne si tú turistiku neužije a možno už na budúce nepôjde. Niekedy treba spomaliť, niekedy počkať, niekedy sa prispôsobiť a niekedy je práve to tá najlepšia časť výletu. Lebo výlet, kde všetci prídu hore zničení, síce nič zlé nepovedia, ale ty vidíš, ako ťa preklínajú. Pomaly ďalej zájdeš, alebo ako by povedali Američania, pomaly ďalej you go. 10. tip je tiež veľmi dôležitý, offline navigácia. Nespoliehaj sa na to, že v lese bude signál, lebo často nebude. A práve vtedy, keď ho budeš najviac potrebovať, bude telefón ukazovať jednu paličku signálu. Pred výletom si stiahni offline mapy. Napríklad mapy CZ sú nás veľmi použiteľné. Ak ideš podľa konkrétnej trasy, vieš si pripraviť aj GPX súbor a nahrať si to do aplikácie. Dôležité je to otestovať ešte keď si doma. Zapni si režim lietadlo alebo vypni si internet a pozri, či mapa a trasa fungujú aj bez pripojenia. A samozrejme aj nabitý mobil, ideálne powerbanku, ak ideš na nejaké dlhšie túry. Je to fajn záložný plán. Navigácia nie je hanba. Hanba je sa tváriť, že veď ja to tu poznám. Pridaj teraz fanfári, bubny, pretože prichádza bonusový tip, ktorý bude polarizovať spoločnosť. Turistické paličky. Nie každý ich potrebuje. Na krátkej, rovnej prechádzke po lese sú často zbytočné. Ale v horách, pri zostupoch, v plate, pri ťažšom batohu, alebo ak máš problémy s kolenami, vedia veľmi pomôcť. Odľahčia kolena, zlepšia stabilitu a v náročnom teréne ti dajú 2 ďalšie kontaktné body so zemou. Začiatočníkom by som nepovedal, že si musia hneď kúpiť najdrahšie karbonové paličky, skôr nech si vyskúšajú lacnejší model a zistia, čím takéto niečo sedí. Lebo paličky sú trochu ako koriander, niekto ich miluje, niekto nechápe, prečo to existuje. Ja ti poviem, že ja nenávidím koriander, hlavne ak ho dajú do rajčinovej polievky a predtým to nenapíšu, že by tam niečo takéto polievka obsahovala. Nie, proste nie. A čo ty? Chodíš s paličkami či bez? Napíš mi kľudne do komentára, aké to má pre teba výhody alebo nevýhody. Budem rád, ak bude pod videom diskusia, niektoré komentáre vyberiem a budem ich riešiť v ďalšom videu. Takže toto bolo mojich 10 tipov pre turistov plus 1 bonus navyše. Zhrniem to jednoducho, rob krátke prestávky, choď tam, kde ťa srdce ťahá, kontroluj popruhy, neber zbytočnosti, obliekaj sa podľa toho, ako ti bude o 15 minút, stráž si tempo, jedz priebežne, nerob skratky, pomaly ďalej you go a offline mapy. Napíšte mi do komentára tipy, ktoré používate vy a ktorí ste sa naučili až po nejakej nepríjemnej skúsenosti. Lebo úprimne najlepšie turistické rady často vznikajú presne po vetách, toto už nikdy neurobím. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like, dajte odber a pozrite si aj ďalšie video ako toto, kde robí 90% ľudí chybu pri behu aj turistike. Celú výbavu dole sa nájdeš na varagot.sk, link v popise a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.